Ahojte, ahojte. Vidíme sa opäť po dlhej dobe. To mi je síce veľmi ľúto, ale pracovné vyťaženie robí svoje, takže nachádzame sa v oblasti, kde sa nachádza svätyňa Lamaštu a sme tu na pozvanie tunáke Stena Grahesa. A mali sme prísť v mesačný deň, čo je vlastne pondelok. A pondelok aj naozaj je. Takže sa môžeme rovno prihovoriť ke Stenovi. Aj keď možné je, že to skončí okamžitým bojom. Takže ja by som možno využil načarovanie vecí. Yes. You require my assistance? Ona. Request. Ona. Done with waiting. Share your will. Ona Adayanam. No mistakes. Aj by som rovno požehnal. A ideme na to. Kesten sa uklonil. Vidím, že má pod plášťom brnenie. A v podstate je pripravený do boja. Som šťastný, že ťa vidím, môj pane. Pokiaľ sme tu na vás čakali, mali sme dosť času zvoliť správne miesto na prepad. Dostal som tvoj list, Kesten, a prišiel som tak rýchlo, ako sa len dalo. Ďakujem ti, tvoja milosť. Myslím, že si rád pozrieš toto miesto na svoje vlastné oči. Chrám Lamaštu je na druhej strane útesu alebo kopca. Predpokladám, že by sme mohli prichystať prepad presne tu. Je odtiaľ to dobre vidieť. Takže kultisti nás neuvidia a môžeme si vyhliadnúť správny moment na úder. Ak chceš, môžeš si prezrieť miesto. Čo vieme o Lamaštu? Nie tak veľa, ale počul som nejaké veci. Goblini, kobódi a iné divoké príšery ju vyznávajú. Pomáha im sa kotiť a chráni ich mláďatá. Čo sa týka ľudí, pre nich je požehnanie Lamaštu príliš nebezpečné. Ženy môžu porodiť niečo dosť nepekné a to môže viesť k tomu, že dedinčania vykopnú takúto matku aj s dieťaťom z dediny alebo ešte horšie. Môžeš sa ísť pozrieť na oltár. Prieskumníci, ktorí strážili kultistov, mi povedali o príšerných rituáloch, ktoré sa tu konali. Vyznávači Lamaštu sa často seba poškodzujú, zavíjajú a skúšia ako démoni a kopulujú v blate. Kesten sa zatváril znechutene. Neviem si predstaviť, kto okrem goblinov by prosil Lamaštu o pomoc a chcel sa stať časťou tohoto prekliatia. Sme pripravení na prepad. Je správny deň a nachádza aj správny čas, takže musíme len počkať, kým sa kultisti zjavia. Sme pripravení do boja. Ja som tiež pripravený. Takže už prichádzajú. Poďte ku mne, deti Lamaštu. Výborne. Majú nejaké nové potomstvo vlastne v kulte.
No dobre, takže môžeme ísť na to. Výborne, takže myslím, že tu na kolega by mohol nejakú tú bombičku praštiť. No, ten kňaz je nejaký odolný. To je v pohode toto. Justice bude asi lepšia možnosť. A zatiaľ požehnanie vyvanulo. OK, takže mohli by sme použiť niečo také účinnejšie, aby sme to nemali príliš zložité. Kontrolovaný fireball. Kontrolovaný fireball by bol celkom fajn a má ich dva. Kontrolovaný fireball sa vlastne netýka vlastných. No a samozrejme, že kultisti sú slabší, takže treba ísť po tých silnejších príšerákoch. No, on zdrhá. Pekné od neho. Dobre. Tým sme v podstate spokojní. Takže teraz by sme mohli prehľadať mŕtvolky. Aha, nejaký ten list. A mohli by sme teda ešte prehľadať aj lokáciu. A vidím, že Jetal je na tom horšie o niečo. Napriek tomu, že si dala aj nejaké to brnenie na seba. Takže mohli by sme prehľadať územie. A? Výborne. Kôpka niečoho. To je výborné. Ešte lepšie. Dar smrti, kukríčko. Toto budeme skúmať asi naposledy. Tu je niečo. Výborne. Rybiky. Takže aj žranica bude. Aha, ešte tu je dačo. To budú asi nejaké bylinky iba. Tu sa určite nedá prejsť. Takže takto. Ó. To sa docela oplatilo. Ešte by sme mohli preskúmať tieto veci. Čiže tu je kameň pokrytý zvláštnymi obrazcami. No toto je vlastne samotná lamaštu asi a toto vyzerá byť oltár, jasne. Unexpected result. Mhm. Výborne. No. Mohli by sme v podstate preliečiť tu na state your desire. Výborne. Ja si myslím, že viac nebude ani potrebovať. A mali by sme si snáď ešte prehovoriť s Kestenom.
A, že sa máme ponáhľať. No výborne, takže ideme asi sem. Pokračovať v prenasledovaní. I am prepared. A požehnal som preto, lebo ide knižka. No, takže. Naše víťazstvo nad kultistami Lamaštu nebolo kompletné, pretože nejaký zloun alebo zlounka nám unikla pod rúškom tmy do úzkeho kaňonu medzi skalami. Bez váhania, ako ja, tak aj ostatní, vrátane Kestena a jeho ľudí, sme tam behli. Postavu pred nami bolo horko ťažko vidieť. A dostal sa dosť dopredu ten dotyčný a v poslednej chvíli som si všimol, že naša korisť prudko zahla a zmizla kdesi medzi kameňmi. No takže ja mám plus 6, čiže tu treba hodiť 11, alebo tu 18 a musí hodiť aspoň 3. Takže potom sme sa rozhodli použiť skratku a kultistu prekvapiť, čiže sme sa začali šplhať po útese. Podarilo sa. Čo bola ťažká úloha po tme a nebola to žiadna sranda, nahmátnuť nejaký stabilný kamienok. Vyzeralo to, že to nedáme, ale vďaka našej tvrdohlavosti sa nám to nakoniec podarilo a vyliezli sme na vrch. A dostali sme sa na tú postavu práve včas, pretože člen kultu, ktorého bolo tme ledva vidieť, prechádzal priamo popod nás. A keďže si nevšimol, že sme mu nadbehli, tak čo urobíme? Čiže mohli sme buď spôsobiť lavínu, na to treba silu a hodiť 16, alebo sme niekoho šikovného, napríklad mňa, poslali dole. No toto je asi jednoduchšie, no skúsime. Aby mu odrezal cestu. No ja som na tom jednoznačne najlepšie. Podarilo sa, super. Takže som sa vynoril s tmy ako duch. Prenasledovaný to síce nečakal, ale horko ťažko som stihol zareagovať, keď vyrazil do behu. Ma dotyčnému pomohla, pretože dosť krýval, vliekol za sebou nohu a zmizol v tme napriek tomu všetkému bez stopy a my sme ho nasledovali na hranu planiny, kde začínali roviny. Otvorili sa pred nami Camelands, oceán vysokej trávy, kam len oko dohliadlo, až na to, že teda toho dotyčného sme nikde nevideli. So zvesenými hlavami a stratenou nádejou sme zostúpili dolu, kde malý potôčik tiekol pomedzi kamene. A naďabili sme na stopu, ktorú ten náš prenasledovaný po sebe zanechal s kúskom šťastia. Takže sme sa ho dali nasledovať. Tak rýchlo, ako sa len dalo. No a nakoniec sa krajina znovu zmenila, kamene prešli do bahna, bahno sa stalo hlbším a tak ďalej. Takže jasne sme sa blížili k Nar Marchis a vlastne sme došli už do už známej
poľovníckej chatky, ktorú prevádzkuje Dumra. Je možné, že sa tu náš prenasledovaný schoval, pretože pravdepodobne by uprostred noci nepokračoval do močarísk. Takže po 14 hodinách prenasledovania sme skončili u Dumry. Takže poľovnícky zámoček, alebo skôr veľká chata, je osvetlený iba sviečkami a v miestnosti je hlboký tieň, je tu pár ľudí, dobre oblečený pár, pri jednom stole dievča v jednoduchých šatách pri opačnej stene. No a samozrejme, že za barom je samotná Dumra a z otvorených dverí kuchyne počujeme zvuk nejakých kovov, pravdepodobne sa tam používa nejaké nádobíčko, niečo sa varí. Kesten na mňa pozeral, teda skôr zazrel, že veci sa stali ešte horšími, musíme kultistu nájsť prvnež utečie a absolútne nevieme, ako vyzeral. Ľudia vyzerajú prekvapene a zarazene, každý vyzerá, že ma spoznal, čo samozrejme tiež, keď tam vletí sám barón uprostred noci s ozbrojeným doprovodom, tak čo to vlastne znamená? Kestenová ruka sklzá k zbrani. Tvoja milosť, som pripravený zatknúť, koho bude treba. Ale ak chcete ešte predtým, ako sa rozhodnete, že koho zatknúť, urobiť nejaké vyšetrovanie, tak samozrejme sa postarám o to, aby nikto odtiaľto neodišiel, pokiaľ nedostanem rozkaz. No toto je síce akože treba na chaotika, ale ja by som radšej normálne vyšetroval. A Kesten radí, že mám zobrať kľúče od izieb a prehľadať ich, pretože veci, ktoré majú za sebou, môžu veľa objasniť. Fajn. Takže môžeme začať s vyšetrovaním. A vezmeme to pekne od podlahy. Aha, to sú milicionári. Tu nie je nikto, čiže tu je nejaký Tedrimovci. Olika. Tak poďme za ňou. A nemusíme všetci. Kde sem, deti moje? Začím ja. Mladá žena, ktorá stojí predo mnou, má obyčajné šaty a plášť s kapucňou. Má veľké brucho, teda je tehotná a blíži sa k pôrodu. Vaša výsosť, je to pre mňa čest. Nemyslela som si nikdy, že vám budem môcť osobne poďakovať za vašu láskavosť, ale bohovia boli ku mne dobrý. Asi ste zabudol, ale boli ste to vy, kto objavil telo môjho manžela. Aha. Bol obchodník a zahynul na jednom zo svojich výletov. Našli ste brošňu a list pri jeho tele a poslali ste mi ich. Dotkla sa Tyrixovej brošne, ktorú mala pripnutú na šatách, ktorá mi je povedomá. Umožnili ste, aby posledný darček od môjho manžela našiel svoju cestu domov. Na svete nie je dosť slov, ktorými by som sa vám mohla poďakovať. A čo tu robíš? Zastavila som sa oddychnúť si tu po dlhom dni na cestách, vaša výsosť. Som vdova a horko ťažko som mala dve
16-ročné obdobia na oplakanie môjho manžela, ktorý ma zanechal s dieťaťom. A v ťažkých časoch, ako sú tieto, to viete, mám sestru v Graltone a súhlasila, že sa môžem k nej nasťahovať. Takže som sa vybrala k nej. Nemám inde kam ísť. Takže spomenul som si na to. Spomenula nejakého syna vo svojom liste, ale teraz tu nevidím vedľa nej žiadne decko. Je to divné, že ak chcela zostať v Graltone, tak nevzala svojho syna so sebou. Odkiaľ si? Z Galtu. Mhm. Takže tu máme nejaké informácie. Je z malej dediny, o ktorej takmer nikto nepočul. A mne sa vybavilo, že ležíme dosť stranou od vlastne spojenia Galtu a Graltonu. Že dosť si zašla. Plánuješ zostať v Graltone? Zatiaľ neviem, ale ak sa veci dobre vyvinú, tak prečo nie? Je to pre teba dosť dlhá cesta. Som na tom dosť zle, takže musím žiadať obchodníkov, či by ma nezviezli a noci trávim ako sa dá. Tu je to aspoň teplé a suché. Poďme sa porozprávať o niečom inom. Hľadám kniaza temnej bohyne. Môžeš mi pomôcť? To je strašné. Ako by som ti mohla pomôcť? Videla si dnes v noci niečo podozrivé? Nemyslím si. Poznáš niekoho v tejto miestnosti? Vidím ich prvýkrát. A kto prišiel posledný? Počula som zvuky vo kuchyne, ako keby niečo padlo na podlahu a potom táto namrzená stará pani Dumra vyšla von. Mhm. Vyšla z kuchyne vlastne, hej. Potrebujem kľúče od tvojej izby. Zaváhala, ale dala mi ho. Mal by som ísť, fajn. Že Ulika niečo skrýva. Má syna podľa všetkého a hovorí, že chce žiť u svojej sestry, ale žiadneho syna nemá za sebou. OK, no potom tu máme... Moment. Unexpected result. Mhm. Potom tu máme Cabrona a spol. Bradatý muž v stredných rokoch má masívnu zlatú reťaz okolo krku a žena po jeho boku sa zdvorilo usmiala a uklonila. Pozdravujem, barón. Dovolte mi, aby som sa predstavil. Som Cabron Tedrim z Restova. Toto je moja žena, Una Tedrim. Prišli sme do vašich končín na lov a musím priznať, že som neočakával, že vás stretnem osobne. Čomu vďačíme za toľkú čest? Poznáme sa, keď ste vás poznali? Pochybujem. Ale zvesti o novom vývoji Stolen Lands sa dostali ďaleko. Takže Selurin je veľmi známe meno. Ste dosť ďaleko od Brevoju. Počul som, že sa tu dá dobre loviť. Takže som sa prišiel presvedčiť sám, či je to pravda. Našťastie moja žena sa ku mne ochotne pridala na tento výlet, takže sme tu.
Čo najradšej lovíte? Zamrzol. Jaguárov. Je pumy? Neviem, kugar je tuším puma. Prekrásny predátor a hodnotná korisť. Používate pasce alebo lúk? Lúk. No nejako váha. Dobre, snáď si užijete dostatok lovu. Poďme sa pobaviť o niečom inom. Povedzte mi o sebe, prosím. Som právnik. To znamená, že si sudca? Nie tak presne. Pracujem ako právny zástupca v prípadoch, keď sa musí dokázať podozrivého nevina. A mám modré success, no som priemerne úspešný. Nechcem vás nudiť rôznymi výhodami zo súdov. Takým ťažkým povolaním to môže byť dosť zle bez nejakého božského, bez nejakej božskej podpory. Akému bohovi sa modlíte? Kabadarovi samozrejme. Musím ho blafnúť. 9. Pocit môžem. Tak vraj som o ňom počul. Zamrzol, ako keby mu niekto priložil nôž k hrtanu. Naozaj? Pochybujem, barón. Že som to bol ja, však naše priezvisko je vcelku bežné a mám strašne veľa príbuzných. Nepoznám ani štvrtinu od nich. Z nich. Dobre. Zvláštne miesto ste si vybrali na prenocovanie. Prečo, barón? Una sa falošne usmiala. Páči sa nám toto pozoruhodné sídlo. Ale tak zase, keď lovia, tak ja si myslím, že sú na správnom mieste. Fajn, nedaleko sa stal zločin a jeden z zodpovedných sa tu môže skrývať. Videli ste niečo divné? Neviem, či vám budem môcť nejako pomôcť. No, čo, nevideli ste nič podozrivé? A navyše, ako právnik z Restova... Viac menej všetci v tejto miestnosti môžu byť podozriví. Poznáte majiteľku? Nie. A tá ani nemá nejaký veľký záujem sa družiť s novými ľuďmi. A viete si spomenúť, kto prišiel posledný? Tam tá mladá žena. Aha, čiže asi Olika. Nevšimol som si, kedy presne vošla do miestnosti. Otočil sa na manželku, či si nespomenie. No dobré. Takže vypýtame si kľúče. U nás sa mierne potí. OK, čaute. Áno. Takže nevie takmer nič o love. Môžeme skúsiť Dumru. Čiže koľko ľudí je tu teraz okrem teba? Áno, čiže vlastne všetky. Všetci, ktorých vidím v miestnosti, plus ešte slúžka tých dvoch šlachticov v kuchyni. Niekoho hľadám, môžeš mi pomôcť? No, nevyzerá veľmi potešene. Poznáš všetkých svojich hostí? Prečo by som mala? Ja ich nepasem. Prídu, prespia, odídu.
To sem môže len tak hocikto vojsť. Čo sa snažíš naznačiť? Na tvojich hosti sa pýtam, hocikto tu môže prenocovať? Samozrejme, každý. Čiže ona má dosť paží. Prepáč, koho sa nazývaš zlodejom? Ale teda, no. Keby sme skúsili niečo také, to, že to vošiel posledný. Bola som skontrolovať moje pasce. A nejakí ľudia prišli, kým som bola preč, takže ťažko povedať. Skúsme, že kultista Lamaštu sa tam skrýva a musím ho nájsť. Začumila na mňa. Jeden z Lamaštiných verných. Na budúce mi budeš rozprávať, že mám rovaguga dole v pivnici. Čo je, a ako chceš dokázať, že skrývam kultistov? Koľkokrát som to len počula pred Jadaranským súdom. Bočná poznámka, tí, ktorí takto hovorili, väčšinou boli vinní. No, viedli sem stopy. A čo, však sem prichádzajú ľudia a odchádzajú. Aj z rovín, aj z močiarov. No a je to jediný dom široko ďaleko. A? Je to zlá vec ubytovať ľudí, ktorí sa stratia. Pár hodín odtiaľ to je Svetina Lamaštu. Baron, tak snáď stačilo tu Stolen Lens. Nemôžete nakopnúť mŕtvú mačku bez toho, aby ste trafili goblinie hniezdo alebo prekliaté ruiny alebo svetiňu niečoho bláznivého. No, nebudem sa s tebou hádať. Proste sa stal zločin. Bolo by vhodné nájsť toho, kto je zaň zodpovedný. Takže nič nové. Môžem sa poobzerať v tvojej izbe. Sa jej to nepáči. Well, tak skúsim diplomáciu. Moc mi to nepomohlo. Dobre, dám ti kľúč a ty to použiješ proti mne, aby si ma obvinil. Dosť tvrdohlavá. No, vrátime sa k tomu. Dobre, ešte tu máme poslúžku. Je tu nejaké plus. To je tu. A ešte tu. Pec. Niečo horí vnútri pece a bolo tam hodené nedávno. Takže slúžka má prácu, drví, mažiari nejaké bylinky, má na sebe šaty s malými škvrnami. A tak ďalej, a tak ďalej. Ale kým si ma nevšimla, tak som si všimol, že krýva na pravú nohu. Otočila sa a zmrzla. To si. Volám sa Cana a varím pre Tedrimovcov. A čo má byť? Čo mi môžeš povedať o tvojich šéfoch? Nie je nejaká rýchlejšia cesta, ako sa dostať do problémov, ako hovoriť o svojich nadriadených.
platia pravidelne a nešetria príliš. A takisto príliš nejačia. Takže mám vlastne šťastie. Prečo sú tu? Čo si myslíš? To nie je moja starosť. No dobré. Čo pekne varíš? A to je na zajtra. Na panvici niečo vrie. Vyzerá to divne a takisto to divne mrdí. Hej. Je v tom ocot. A nejaké divné koreniny, ktoré by som očakával v dezerte, ale nie v hlavnom jedle. Fajn. Hľadáme zločinca, ktorý mohol utiecť tým do tohoto domu. Videla si niečo divné? Opýtajte sa Dumry. Bol niekto prednedávnom v kuchyni? Iba Dumra. Asi ma bola skontrolovať. Ona ťa sem pokojne pustila variť. Ako keby sem vôbec ona často chodila. Je tu špina, počlenky svinstva na podlahe, blablabla, dobre. Potrebujem kľúče od tvojej izby. Žiadnu nemám. Vlastne som teraz tu v tej kuchyni a spím na lavici. Ale je tu teplo, tak je to v pohode. OK. Dobre, takže sme prehľadali, čo sa dalo. No, tým, že ten, čo pred nami utekal, krýval a ona krýva, tak je asi hlavnou podozrivou. Dobre, to sme videli. Tu asi nič nebude, takže by sme mohli ísť čeknúť tie izby. Aha, backdoor. Boli prednedávnom použité. To som si nevšimol minule, že sú tu nejaké zadné dvere. Takže ideme na poschodie. To je tu. Deadrimovci. Takže. Tam majú nejaké osobné veci. Ďalej. Niekto tam spal pred neveľmi dlhou dobou. Truhlica. Žiadna lovecká výstroj vlastne. Takže vyzerá to, že s tým lovom kecali. A čo je tu? No dobre, zatiaľ necháme tak. Toto je tuším Dumrina izba. I'm embarrassed. This is not possible. We need to try something else. To tu žije. Olika. Čiže mal so sebou zbierku listov. Ako to vyzerá zatiaľ normálne a postel. A trivial matter. Aha, obvezy a
zakrávené oblečenie. To môže byť nejaký problém. A toto je akože naša izba, fajn. A tu kto? Tu nikto. Dobre, takže do Dumrinej izby sme sa síce zrovna nedostali. Tak nič. Takže urobíme kolečko číslo 2. Čo hľadajú tie zakrvavené šaty v tvojej izbe? Čakám decko a kvôli cestovaniu a všetkým tým obavám asi niečo zlé deje a bolí to a krvácam. Skúšal som zistiť, čo sa deje a vyliečiť sa. Ani kňaz Farazmi mi nevedel pomôcť. Bohyňa odmietla moje dieťa a povedal, že sa narodí mŕtve. By sa narodilo mŕtve. Ale ja to jednoducho neviem akceptovať a nemôžem akceptovať. Je to dieťa môjho manžela. Všetko, čo mi po ňom zostalo. Čiže tí z Restova povedali, že prišla posledná. OK. Poďme za nimi. Tá baba v kuchyni je vaša kuchárka? Áno. Vyžadujem špeciálnu diétu. Dobre, bol som vo vašej izbe a nie sú tam žiadne lovecké zbrane ani nič také. Aha. Aha, to je dobré, že ona zašuškala manželkovi, že sa má ovládať. No, pekná výhovorka, že rozlámal luk, keď roztrhol niekoľko tetív. Jasne, podozrivý jak svíňa. To sa opýtame tejto. Ak sa je čo opýtať. Nie sa čo opýtať. A Dumra nám bude vedieť niečo povedať. Ľudia hovoria, že si sem prišla naozaj posledná. Musíme ešte raz. No neviem. Už čo už. Ale aj tak si myslím, že je to cana. No skúsime.
ona kryva, takže ona musela byť tá, čo pred nami uteká, ale všetci majú niečo za... Tana, myslím, že vieš, prečo som ťa predviedol. Ako by som mohla vedieť? Vieme, kto si Lamaš, to ti nepomôže. Tana zostala chvíľu ticho, potom sa priamila. No tak dobre, jej prízvuk zmizol a jej sedliacky vzhľad zmizol ako zhodený plášť. O tom viete málo o našej viere. Veľká matka je so mnou, pripravte sa na ňu. Stand against me. No dobre, takže ako to urobíme? To nebude podľa mňa dlho trvať. Takto. Práve. Takto. Zvyšných necháme, nech si robia, čo si robia. Na pán kolega by mohol mať niečo pekné v zásobe. A tak aspoň nech sa poistí. No dobré. Operálne sentence. Á, tak dostala jednu riadnu. Vzdala sa. No paráda, takže naozaj to bola ona. Ty a tvoji nasledovníci ste rozostiali nákazu po mojich krajinách. A pre monštra, ktoré sa nám to túlajú, dobrí ľudia v strachu opúšťajú svoje domovy. To je nezmysel. Počula som príbehy o tom, čo sa tu deje, ale nemám s tým vôbec nič spoločné. Veľká matka naozaj vládne monštram tohoto sveta. Ale keby si naozaj pritiahol jej prekliatie, tak tvoje krajiny by sa topili v krvi, nie barón. Musíš sa pozrieť na niekde inde, koho obviniť. Lamaštu a jej nasledovníci nemajú nič spoločné s týmito problémami. Kto vlastne si rýchlo? Tom kňažka Lamaštu, to je pravda. Lamaš tu veľká matka, pôvodkyňa monštier. Nie som z týchto krajín, prišiel som sem preto, lebo ma zavolali tvoji ľudia, ktorí hľadali zmilovanie mojej bohyne, alebo milosť mojej bohyne. Prišiel som sem po tajomky, skrývala som moju identitu pred všetkými okrem zasvetených a ani Dumra nevedela, kto som. A tí, ktorí sa zaujímali o teda o patričné veci a našli sami. A
je nás tu a je... A je ich tu viac, ako by priaznivci Erastila uverili? No, také niečo. Povedz mi, okolo tela máš tu. Sme početní a mocní. Aké rituály ste robili v svätyni? Modlili sme sa k Lamaštu, žiadali sme nové potomstvo do jej svorky, párili sme sa ako divé zvieratá, bez akýchkoľvek predsudkov. Ušetrím ťa detailov. Takí ako ty nedokážu pochopiť veľkosť našej prastarej viery. No nie ste ale veselá cháska, ale viete, kalistríny veriaci majú tiež kopec srandy, akurát bez toho, aby riskovali, že im vyrastie pár chápadiel v celom tom procese. Neodvážuj sa porovnávať tvoju frivolnú bohyňu k našej, ktorá je stará ako sám svet. Vaše orgie nie sú nič viac ako zábava pre znudených mešťanov. Naše sú o základnej múdrosti. No, nie som veľmi... Neurobil na mňa veľký dojem tvoj pokus zraniť moju česť alebo hrdosť. Máte niečo spoločné s goblinmi a inými príšerami v oblasti? Nie. Máme tu istú pani, ale cesty našej viery sú rozdelené. Kde sa skrýva zvyšok vyznávačov Lamaštu? Neprinútiš ma zradiť veľkú matku. Začilo o tom, že chceš povedať, že títo ľudia tu sú vlastne na tomto mieste kvôli tebe? Áno. Hľadali požehnanie Lamaštu po tom, čo ich iní bohovia zradili. Čiže ten pár z Restova, ten prišiel sa s tebou stretnúť? Áno. Pred mnohými rokmi ten právnik, alebo pred mnohými, pred pár rokmi ten právnik obhajoval nekromancera pred súdom v jeho meste a vyhral proces. A od tej doby všetky pokusy Tedrimovcov počať dieťa boli odsúdené na zlyhanie, pretože Farazma nechcela, aby pokračovala línia muža, ktorý obhajoval niekoho, kto kriesil, nie kriesil, ale kto v podstate oživoval mŕtvych. Ona mala viac rozumu ako jej bezchrbticový manžel. Takže to bol vlastne jej nápad vyhľadať pomoc Lamaštu. Dieťa bude samozrejme niesť známku bohyne, ale Tedrimovci nemajú veľmi na výber, keďže Farazma si pamätá veľmi dlho. A čo kupcová vdova Olika? Meno jej manžela bolo príliš slabé. Olikine dieťa je odsúdené vlastne zmiznúť prv, ako príde na tento svet. A je majiteľka nejako zapojená do tohoto všetkého?
tá. Ale kde tá nevidí... Tá nevidí, čo sa ide priamo pod nosom. Dobre. To teraz. Ja by som ju proste poslal preč. A hotovo. Ono to je takto. Tá baba je schopná fungovať, keď si to vyskúšate ako jeden z vašich poradcov. Ale pokiaľ máte orientáciu skôr na to dobro, tak vám to príliš nepomôže. Takže zbaviť sa kultistou Lamaštu v princípe je do istej miery pozitívom, ale na druhej strane, ak by ste ju nechali, tak aj to má nejaké výhody. No keby ste mali zlé panstvo, tak by vám mohla byť na niečo dobrá, ale takto. Ja by som povedal, že by som ich v podstate prepustil alebo vyhnal. Tak. Toto sa myslíte viac hodí do scenára. Lebo na čo by som niečo s ňou robil v prípade, že... Ako to povedať? Proste ona nemá podľa toho, čo hovorí, nič spoločné s tým, čo sa deje. Takže... sa tam vlastne len vyskytla. OK, tak takto. Aj, aj. Takže Olika chce, aby som jej dovolil vykonať rituál, aby teda zachránila jej detko. Dobre. To je trochu chaotické, teda po tom, čo som urobil lofu, voľbu, tak trocha chaosu nezaškodí, aj keď toto asi nebude mať v skutočnosti chaotický efekt. No dobré. Takže ľutuje, že sme nenašli skutočnú príčinu za všetkými tými problémami, ale máme o jednu záhadu menej. OK, tak čau. Dumra hovorí, že žije teda pekne dlho, ale že takýto bordel je niečo, čo ešte nezažila. No, vidíš, musíme jej aspoň niečo predať. Nech nenesieme veci do peľu. A tak aj tak toho nemáme veľa na predaj. Vlastne len takéto drobnosti. To je toto. A to je navarenie. Si necháme. Toto je plus 4, tak niekomu, kto potrebuje byť, nazval by som to, že hybký, sa to môže hodiť. Dobre, vyzerá to, že máme vlastne takmer všetko.
Áno, tie zázračné zbrane, takéto veci, to pekne stiahneme sem. No, zatiaľ takto. A myslím, že to je všetko. No možno ten prsteň ochrany by sa ešte niekomu hodil. Máme Noknoka na ceste, takže možno on nemá nič, ale to je teda všetko. Ďalšia vec, u nás si nemá nič príliš zaujímavé, no to veru nemá, ale Estenov list, ten sme tuším už pýtali, to bolo o tom stretnutí sa o svetiní Lamaštu. Dobre, toho sa môžeme v budúcnosti zbaviť. Potom tu máme vyznanie hriešnika, nadanie rozkoše. Výborne. Potom tu máme krvou pokrytý kus manuskriptu, ktorý je o čom? No, to vyzerá na lamašťácky svätý spis. A myslím, že to je vlastne všetko. Akurát, že potrebuje tu niekto väčšiu obratnosť. Ona má plus 2, mohla by mať plus 4 až. Ale zďaleka nie je najslabšia, čo sa dexterity týka. Ja by som to možno šetril pre Christiana. Takže uvidíme tak. Dobre, no a keď už sme tu, tak by sme mohli povýšiť. Mohli by sme povýšiť Jetal. Takže poďme na to. Takže Jetal ide na ďalší level, bude to Inquisitor 7. A no tak samozrejme, keďže Inquisitor, tak Wisdom a jej povedal by som hlavné atribúty by sme mohli takto pridvihnúť. A ja by som jej ešte pridal možno Rikery, tam má predpoklady pomerne silné. Ona je taký univerzálny človek, takže sa jej to môže hodiť. Tie tri hlavné veci má na najvyššej úrovni a keďže má dosť veľké zisky bodov, tak sa dá porozdeľovať aj trošku mimo, aj keď to netreba preháňať. No, má ešte možnosť kúzlo prvého levelu, tak dám Bane ako protikúzlo k požehnaniu. A kúzla tretieho levelu, tak samozrejme, aby sa mohla sama trošku dať do poriadku. A prayer by nebol zlý, ale možno by bolo dobré, buď heroizmus, to je také silené len na jednu osobu, ale dosť silné, alebo delay poison, to zase netreba až tak často, takže tuto chlapci by sa to nemuseli učiť. A
prípadne by sme ich ani nemuseli mať so sebou, čo je vlastne aj prípad tohoto výletu, na ktorom práve sme. Takže delay poison asi. A tým by sme mohli skončiť. No a môžeme si prezrieť denník. Čiže Father of Monsters, to je vlastne hotové. Witch Hunt síce dopadol trošku inak, ako sme si mysleli. Ale je hotový. Season of Bloom, v podstate mali by sme ísť na zasadanie do hlavného mesta a to je tak asi všetko. Varaskové pomôcky sme Varaskovi doniesli. Týmto pádom máme toto za sebou a môžeme sa vrátiť do hlavného mesta. V rámci odchodu by sme si mohli pozrieť, čo nové tu na. No, táto príležitosť samozrejme nemali sme koho priradiť, tak padla. A máme nepokoje v uliciach, čiže by sme sa mali vrátiť. Monštra, to je problém a máme naň asi mesiac, takže mali by sme a 2 týždne to potrebuje, to znamená, že naozaj to treba riešiť. A toto je tiež problém, ale to chce kňaza a nemáme ani jedného. Takže long story short, musíme počkať, kým Tristian o 9 dní sa uvoľní, no, lebo toto je o 16, to je dosť ďaleko v budúcnosti, čo vlastne robí. Aha, záhadné kruhy, či ako sa tá úloha volá, fajn. Takže môžeme ísť domov. To je takmer deň a dojdeme na úsvite únavy. Aha, náhodné stretnutie. Ktože? Tak, ocitli sme sa niekde. Aha, uhlica nejaká. Utečenec. Vaša milosť. A jeden z nich vyzerá byť nejaký v neporiadku. To ste? Volám sa Urket a sme z Lerviku a cestujeme do Gautu. Hľadáme ochranu. Vy necestujete, vy utekáte. A čo keby aj? Čo je s tým mladým? Aha. Vyzerá zle, musel niečo zjesť a ráno začal vykašľiavať krv. No chlapci, nechcem byť zlý, ale vy ste asi zobrali už nakazeného. Áno. No, hovorím. Takže. Neviem, Burning Ark asi nie, asi takto. Ja asi takto. Tu na pán kolega asi takto. Tu na pani kolegyňa
No, toto zrovna nepotrebujeme, ale povedal by som, že bonus na útok potrebuje určite. Tu na pani kolegyňa takto. A ideme. No dobre. Takže vážený, máme tu nejaké veci. Aha. To sa zíde. Aha, medveď by sa mal dať. Jasne, super. Dobre. No. Tak čo, už mi veríte? No, to určite. Typické. Nechcem vidieť do vecí, ale za to presne viem, koho obviniť. Presne tak, zvolni, robím, čo sa dá. Áno. A čo sa týka faktov, tak vy žijete a bolo by pekné počuť nejaké slovo vďačnosti. Toto by sme mohli skúsiť. Ale, tak som ich ukecal. To je fajn. Tak čaute. Dobre. Ja by som možno ešte skúsil prehľadať túto oblasť, keď tam bola taká pekná truhlička. A navyše hnusne prší a navyše ešte aj ten týpek povýšil. Jubilosti je inak parádne nepríjemný chalanisko, čo sa toho týka, ale v tejto hre sú našťastie alebo na nešťastie alchymisti takí silní, že sa vlastne celkom oplatia. No, tak to sa rozhodne oplatilo. A ešte tu máme, no moment, možno aj tuto v týchto rohoch sa niečo skrýva. Aha, bylinky. Tak aj druhý roh by som skúsil. How curious. Ó, super. A prvá ako odídeme, ešte by sme mohli povýšiť aj jubilosta. Takže mladej, poď, ideme na to. No, v jeho prípade je to celkom jednoduché. Proste on je alchymista telom i dušou, takže dáme mu ďalší levelík. Ďalej. No, čo by sme mu mohli dať? Enhanced Potion. Sa oplatí. Samozrejme, inteligencia. To je také číslo 1. No a tu mu nabúchať, čo najviac sa dá. Takže určite Perception, Knowledge World, Arcanu, určite Trickery, určite Stealth.
Ja by som mu možno dal trošku aj mobility. Alebo a možno ani nie. Aspoň zatiaľ nie, uvidíme. Ale Nature, on nemá veľmi výzdom, to je to, to sa veľmi neoplatí. Tak ešte aspoň toto takto a potom už keď máme takýto nadbytok bodov, tak môžeme začať investovať aj inde. No a toto. Ochrana pred šípmi je niečo, čo iní nemajú, tak by som povedal. Alebo väčšina iných nemá, takže to by som asi... Ono ani toto nie je zlé, samozrejme. Keď to tak vezmeme. Aha, to už má. Takže niečo ďalšie z tej troječky hlavne. Ochrana pred šípmi, to je naozaj niečo, čo hneď tak niekto nemá. Haste by bolo tiež fajn, ale to treba porozmýšľať pri nejakých iných príležitostiach. Ochrana pred šípmi vyzerá v každom prípade celkom fajn. Takže toľko k tomu. A mohli by sme vlastne opustiť toto smutné miesto, kde sa práve vyčasuje, smerom do hlavného mesta, ako sme už povedali. Takže nazdárek. A pokračujeme. A už začína únava. Môžeme ísť priamo do trónnej sály. Tire. Aha, tak to je tá rada, ktorej sme sa mali zúčastniť. Výborne, takže ideme na to. Akurát Knock-Knock ruší ticho svojim prežúvaním, pretože z Gryfoho zostala celé grilované kura a začal ho požierať. Takže Jod to vedie. Že máme si teda zosumarizovať, že čo vieme o tom, čo sa deje. Že čo je to za divnú chorobu a odkiaľ sa tie monštrá berú. Podľa Kestena by sme sa mali ponáhľať, pretože ak nenájdeme zdroj nákazy, tak skončíme s rebeliou na krku. Môžeme ľudí nejako ukľudniť. No, čiže oni v podstate už teraz hľadajú, koho obviniť. No, typicky dezoláti. Vidím, že to bol problém vládcov odjak živa. A to dokonca aj takých, čo sa snažili a nie takých, ako máme momentálne tu. A ľudia si vraj myslia, že som prekliatý, to si sa ako dozvedel. Áno. A to je klasika. Dobre, takže poďme si to zasumarizovať. Takže robili sme tú pitvu a zistili sme, že choroba je spôsobená magickými semenami, tak? Áno, tie semená boli pravdepodobne zjedené a potom v ľuďoch pekne rastú a rastú, robia problémy a potom sa otvorí ten portál.
Áno. Fajn, takže... Christian, čo myslíš, odkiaľ sa tie monštrá berú? No, keby sme vedeli, pretože sú dosť veľké a silné. A také sú vzácne nielen tu v Stolenlands, ale v celom Golarione. Takže ťažko povedať, že kde sa nachádza druhá strana portálu a kto chce zabíjať tvojich ľudí. Goblini majú radi okolo seba monštra a pred nich je to niečo ako znamenie milosti od Lamaštu. Ale podľa Kestena to presahuje schopnosti goblinných šamanov a celý plán je trošku nad goblinie schopnosti. Knock Knock si myslí, že goblinieho kráľa manipuluje nejaký šaman. To je síce možné, ale aj tak. Kesten, takže zistili sme, že v tom neboli priaznivci Lamaštu zamočení. Presne tak. Môžu byť samozrejme namočení v niečom inom, ale toto nie je ich práca. Áno. Takže to je všetko, čo zatiaľ potrebujeme vedieť. Takže v zásade ide o to, že sa do ľudí dostávajú divné semená neznámeho pôvodu, spôsobujú chorobu a potom otvárajú magické portály. Takže vlastne musíme zistiť, odkiaľ tie semená prichádzajú. Je tak? Áno. A Christian si všimol zaujímavý detail, alebo teda vlastne dva. Že totiž postihuje to hlavne dedinčanov a vlastne z mesta nebol nakazený nikto. Samozrejme okrem tých, ktorí tam prišli hľadať liečbu. A jej odhovorí, že je to tak. A navyše veľa dedín má jedlo z toho istého územia. A vyzerá to, že všetky tie najpostihnutejšie oblasti sú na brehoch rieky Gudrin. Čiže sú tam v podstate stovky ľudí, aké je pravdepodobné, že už sú infikovaní. Veď toto. Dúfame, že veľmi nie, ale... Dobre, čiže mali by sme ísť hore prúdom a nájsť zdroj. Knock Knock vyskakuje, že sa chce pridať. Ja si myslím, že v tomto prípade je to celkom dobrý nápad. Chce sa pobiť s kráľom. Je celkom možné, že tam bude niečo ako... Ako by sme to povedali, nejaká osobná pomsta alebo niečo také. Fajn. No a Kesten chce túto výpravu viesť, takže ja som síce chaotik, ale v tomto prípade by som povedal, že je lepšie ísť na to systematicky. Dobre. Dal príkazy a teraz... ako sa majú pacienti? Teraz už dobre, teda väčšinu sa darí zachrániť. Akurát, že ich pribúda veľkou rýchlosťou. Christian, ako si došiel na to spojenie medzi riekou a chorobou? No, či si spomínam, kde sme sa s ním prvýkrát stretli? V ruinách plných veľkých kvetov, no jasne, to je u tej nymfy pevnosti. Tak mu to niečo pripomína.
A že je zaujímavé, že sa vyskytujú po celých Stolen Lands. A ešte aj tá choroba vyzerá, keď ich ľudí roztrhne, ako keby rozkvitli. Aha. No dobré, tak poďme na nich pozrieť. Na sedliackú vzbúru. Aj keď sedliaci v meste, no je to také zvláštne, ale budiš? Škoda, že sme všetky informácie nedostali. No dobré, takže... Tu sme takto. Tak skúsme túto väčšiu reč, že vypočujte ma, kým ma zlinčujete. Viem vás pochopiť, že ste unavení. Ja som tiež. A uvedomte si, že mnohých sme už zachránili a ak bohovia dovolia, tak zachránime ešte viac ľudí. Takže nechajte nás robiť to, čo vieme. Dobre. Baron má pravdu. Naozaj tomu veríte, je to čistý nezmysel. No, výborne. Dobre, takže aspoň takto. Mal by som sa ísť vyspať, ale ešte kým sa vyspím, tak by som mohol Storytellerovi popredať artefakty. Ako sa ti páči tvoj nový job? Fajn. No, ďalšia vec, ktorú by sme mohli... Takto, ja by som rád našiel úplne konkrétnu osobu. A to konkrétne Noknoka. A Yoda. Ešte predtým, ako pôjdeme ďalej, by som sa s nimi rád skúsil porozprávať vlastne o tom, čo sme si tam nestihli povedať. Ale pravda je, že je otázne, že či mi budú vedieť niečo ďalšie. Kecnúť. A keď sme už tu, tak ešte by sme mohli ísť obchodovať, ale to môžeme aj ďalší deň, ale máme tu jedno kukry. No, mohli by sme si prezbrojiť týmito kukričkami Noknoka, lebo to bude podľa mňa potrebovať. Ďalšia vec. Tieto naše nazbierané veci. Aha, tak moment, tak najprv toto. A ešte táto podkova, tá patrí do tejto série, výborne. A poďme teda na toho Noknoka. Čiže inventár. Noknok. Nevieme, kde je, ale vymeníme mu zbraň a dáme mu lepšiu zbroj. Takže, čo má? Dexterity, dobre. No a teraz tie zbrane. Čiže inkukri je jedna vec a dar smrti je druhá vec a tie dve masterworkové si necháme. Takisto mu dáme lepšiu zbroj. Môžeme mu dať plášť a môžeme mu dať aj prsteň a tým sme ho dostali na, nehovorím, že ideálnu, ale relatívne slušnú úroveň.
Dobre, a ešte som chcel vylepšiť Tristiana. On má tuto síce plus 2, ale máme plus 4. Čo mu vysoko pomôže. To je 2, hej, takže to nie je až také zaujímavé. No a tuto pani slečna by tiež mohla niečo dostať a mohol by som ju pravda povýšiť, aj keď v tomto okamihu ju ešte nepotrebujem, ale možno počas nejakej najbližšej príležitosti by sme sa mohli o ňu postarať. Keď si to tak zhrnieme, tak ja som niekde v tretine 10. levelu, tu náslečná 7, Jubilost 8, Jetal 8, to sú všetko osminy začiatočníci, 9, začiatočníčka, 9 pokročila, 7, 8, 8, 8, 7, toho by sme mohli prehnať cez nejaký boj. A Valéria sa blíži k 9. Reg je 7. Dobre, takže bez nejakých ďalších zdržovačiek sa ideme vyspať a pripraviť na ďalšie veci. Ešte by sme mohli skontrolovať žurnál, kde myslím, že sa toho nového až tak veľa nestalo. Až na to, že teda máme prehľadať rehy rieky Gudrin. Čiže to je tak asi všetko. Cestu do postele si skrátime, ako je našim dobrým zvykom. Tak, tak. A ideme sa vyspať. Výborne. A predpokladám, že nič nové sa nestalo. No, to sme vedeli samozrejme. Čiže títo dvaja majú po 8 dní do konca jobu. A to je tak asi všetko. Takže môžeme vyraziť hore riekou Gudrin. No a výlet hore riekou Gudrin budeme mať na programe na budúce. A do tej doby sa majte pekne a ja sa budem snažiť, aby na budúce nebolo o niekoľko mesiacov.